Pozývam vás počúvať reláciu z cyklu Klenotnica ľudovej hudby s názvom Z obce Papradno na Považí. Príjemné počúvanie vám želá autor Samo Smetana. Milí priatelia, vítam vás pri počúvaní dnešnej Klenotnice. O obci Papradno som sa dozvedel zo starších nahrávok inštrumentálnej ľudovej hudby z Papradnianskej doliny, ktoré máme v našom archíve. So spevným prejavom z tejto obce som sa prvýkrát stretol až na prehliadke dedinských folklórnych skupín v Žiline a hneď na prvé počutie ma veľmi upútal. Papradnianská hora, keby bola moja, dal by sokovosť, dal by sokovosť. Hej, železom dokola, železom dokola, aj zlatom pozlaciť. Keby som nemohla, keby som nemohla, hej, sloboda navrátiť. Tá moja sloboda do lucích váhom. Už to dievča plače, už to dievča plače. Hej, za švarným šohajom, už to dievča plače, už to dievča plače. Hej, za švarným šohajom. Z týchto spevov som pocítil čosi archaické a neopakovateľné a zatúžil som navštíviť Papradno. Jedno mrazivé popoludnie som vystúpil z rýchlika v Považskej Bystrici a počas čakania na autobus do Papradnianskej doliny som si v mysli premietol informácie, ktoré som si o Papradne zistil. Táto obec leží na juhovýchodnom svahu pohoria Javorníky, v doline riečky Papradnianky, ktorá vteká neďaleko Považskej Bystrice do Váhu. Prvá historická správa o Papradne je z roku 1525. Obec a okolitý Chotár patrili pod byčianske pánstvo rodu Turzovcov. Osídlenie prebehlo na základe valašskej kolonizácie. Papradno bolo sídlom valašského vojvodu, pod ktorého správu patrili Valasi z obcí, hôr a holí širokého okolia. Obyvateľstvo sa zaoberalo chovom oviec a dobytka, roľníctvom, želiarstvom, drevorubačstvom a neskôr prácou na pílach. V súčasnosti ľudia pracujú v Považskej Bystrici, na Morave, niektorí súkromne hospodária. Našťastie mi už došiel spoj a my sme kúsok za Považskou z výpadovky na Byču odbočili doľava do Papradnianskej doliny. Ako sme išli cez obce, podvažie a brvnište, dolina sa zužovala a riečku Papradnianku bližšie obstúpili zalesnené vrchy Javorníkov. Vystúpil som na dolnom konci Papradna a pobral som sa smerom nahor.
Ešte si a ešte. Pofúkoval studený vetrík a z orechov rastúcich popri riečke pomaly odpadávali žltohnedé listy. Kráčal som hore dedinou a všímal som si domovú zástavbu rozmiestnenú na oboch brehoch Papradňanky. Okrem novších murovaných bolo ešte hodne drevených stavieb so sedlovou šindľovou strechou, štítom a podlomenicou a niektoré z nich mali okolo okien a dverí vápnom maľovanú bodkovanú výzdobu. Koniec dvora ohraničovali zrubové hospodárske budovy. V povetrí sa vznášala vôňa horiaceho dreva a pečených gaštanov. Prečo si sa Janko na vojnu zverboval a dnes nepovedal, čo si sa nahneval? Ja som sa nehneval, bola vôľa moja. Pre teba mám milá, holubienka sivá. Holubienka siva, holubekca volá. Spolu polecíme do šíreho poľa. Spolu polecíme do šíreho poľa. Popri neskoro barokovom katolíckom kostole viedla cesta ponad riečku k novému, neveľkému kultúrnemu domu, kde som sa zvítal s členmi miestnej folklórnej skupiny. Zaspievali mi také krásne piesne, že sme sa hneď na mieste dohodli na rozhlasovej nahrávke. Ešte si zaspievam v Papradňanskej hore. Zajtra musím odejsť, zajtra musím odejsť. Za široké more.
Po návšteve kultúrneho domu som vyslovil želanie, či by som nemohol nazrieť do jednej z tých krásnych dreveníc, okolo ktorých som prechádzal. Mal som šťastie, pretože ma jedna z členiek folklórnej skupiny, pani Vilma Šamajová, priviedla do naozaj starodávnej drevenice k pani Terézi Kočíkovej, ktorá v nej i so svojou sestrou býva od narodenia. Vchádzali sme do domu po podválke z veľkých plochých kameňov, cez pitvor, ktorého viedli schody na povalu, a do vápnom vybielenej izby. Vpravo pri dverách sa vynímala priestranná pec, po bokoch boli postele, medzi nimi pri stene stála široká lavica a pri nej neveľký stôl. Pri okne sa sušili liečivé bylinky zviazané v kytičkách a pri dverách vpravo stál starý kredenc. Izba voňala sušeným ovocím a hneď ako sme vošli, nás pani Kočíková privítala a začal sa náš rozhovor. Táto izba nie je nikdy opravovaná, nie je podvážená, jakú kedysi dedo postavil taký, alebo ešte pred dedo, lebo kto. Ako tieto steny bývali, vidím, že sú také zvláštne krivoľaké. Ako bývali aj z dnuka tie brvná? No aj znútra boli okrúhle, neboli okresané ani orezané. Okrúhle a tam vznikli také priehlbinky, trošku tam dali mechu a ostatne zamazali hlinu. Takú mazľavú hlinu, čo držala pokope, z ktorej sa aj teda cehla kedysi už začala robiť. No ale války ešte stále bolo vidno to drevo, že není okresané. No a bielilo sa nie vápnom, lebo na to každý nemal. Bohatší mal, no ale chudobní bielili izbu len hlinou. No, tak 2 razy tá mať to objenila. No, viete, že to ostalo biele. No, také pekné to bolo. Nebolo to, ako by ste si predstavili, že hlina. No. A pec bola čím vymazaná? Aj tá všetko, len hentú hýlovú takú hlinu. Tam sa sušili hrušky, jablúčka, té peci. Sa veru nezaváralo, ako či... Aj teraz vidím, že tu sušíte, krásne to tu voní. Košíky tam vešlo do tej pece, tých hrušiek. Rozhrnula to tam. Tu teraz čo sušíte? No, vednice si. Čo sú to, jablúčka a tušinka? Probuj. Krásne voňajú. Ďakujem pekne. Jaké? Keby mi tak bolo, jako mi začalo, tak bych si spievalo, tak by veľačalo. Horičky zelené rozhybuj cesami vyfale. Sneh chlapce boli také maľunké okianka, len akurátne hlavu, čo si do ňoho vepsal. No, to plná tam hentá v tej ľaľoviec izbe, tam boli tí malé okianka, aj ten ohnišťá tam boli dvoje, keď boli 2 gardovia, tak mali každý si kúrili na svojem. To bolo to otvorené ohnište? No a dvere otvorili, nácep dým bol. Takto po kachle bolo voľno a hore od kachlí hore už bolo dymu plno.
Aj keď hen tú izbu váľali, úplne vrch bol zdravúčky zdravý, mohol by si ju bol prestaviť ponad okná, zebrať a postaviť na noho. Čo bola taká vyúdená dobre? Taká vyúdená bola. V tom tureckém poli hostineček nový doňho sa schádzajú. Trajen grecký pani doňho sa schádzajú. Trajen grecký pani, keď sa poskádzali, zasno posedali od pani Šenkárky. Vínečko pýtali od pani Šenkárky. Vínečko pýtali. Pani Šenkárečka, nalej horbu vína, nalej ho ešte raz. Zaplatíme, naraz nalej ho ešte raz. Zaplatíme, naraz. Šenkárka naliala, poselkyňa nesla od zlata, od striebra. Ručka sa jej triasla od zlata, od striebra. Ručka sa jej triasla. To Ľudmila Hodoňoviech aj v nebohú holodku, však sa vie Ľudmila tomu smiať, že jak som si raz v jesen donesla sen kolovrata, až priam na jar som si ho vzala, tú oceľ. Tu sa tkávalo, tu sa pradlo, tu sa drápalo. Keby sme mali, čo sa tu peria odrápalo, každému by sme mohli jednu posteľ podarovať. To by bolo nadládené, to izbisko a dám aj pitvora, aj všetko, čo sa tu odrápalo peria. A toho tkania? Heleno, Heleno, čo sa tam belelo na vrchu? Na skale srodenko láskavé. To pole zelené, to pole nerastí. Za molom pošojko hore. Pojšuhajko hore, už sú biele zore, už sú tvoje kone po zelenej hore. Už sú tvoje kone, už sú tvoje kone po zelenej hore. Ten kabáček malý. Kabáče sa pekli v tej peci. To dala tá macná kapustové listy a veru múky nedala. Ani masti, lebo keď nebolo múky. Kvak. Kvak postrúhali ešte do toho, do tých No, to zemákov. postrúhali kvak. A strašne A sládlo. sladké to bolo. A bolo tam strašne cítiť ten kapustový list, na ktorém sa teda piekol ten kabáč.
To sa zlúpilo ze spodku, ostal kabát čistý, nebolo na ňom ani hliny. No, nebolo Spece nič na ňom. Ani nepohorel a dobré boli. Nakrajali ich na také rezance silnejšie tých kabáčí a keď bol ten okraj dzesi, no to samého toho okraju by ste sa boli najedli, no. To bolo chutné. A z mlieka urobili takú omáčku, omastili to slaninu takými oškvarkýma a obliali to a to sa trošku tak namokrilo. A jaké to bolo dobré jedenie. Od pani Kočíkovej sme s pani Šamajovou zamierili k ďalšej drevenici na návštevu k ľudovému rezbárovi a pamätníkovi obce pánovi Štefanovi Melišovi. Poukazoval nám svoje čarovné figurky rozprávkových bytostí i iné zaujímavé ľudové plastiky a potom, ako sme si posadali, začal jeden dlhý, zaujímavý rozhovor. Ubiehali minúty, na návštevu prišiel i píšťalkár a spevák pán Gregor Balušík, a spomienok stále neubúdalo. Počuli sme pískať pána Gregora Balušíka na koncovú píšťalu. By som sa ho spýtal aj pána Meliša, ako sa vyrábali tieto píšťaly? No, ja ako taký 12-ročný, už keď som pásal kravy, som počúval ostatných pastýrí, ako si na poli pískali. Tak ja som to tiež okúkal, títo píšťalky, jak to robia. Niektorí to mali porobené z liesky, iní to mali z kôry, stiahnutá kôra z vrbového konára. No z toho vrbového konára to sa najrýchlej a najľahšej spravilo. Vyhľadnul sa vrbový konár, ktorý nemal žiadnej haluze, v priemere takých 2 cm, 3 takých hladký kúsek, povedme, do 50 cm, keď sme boli takí mladší. No, to sa vrba vybrala už až keď dobre pukala, už keď mala hodne miazgy, už keď listie chytala, tak sa toto odrezalo, hneď sa to nožíkom oklepalo po tej kvore, no a začala sa tá kvora sťahovať. Keď sa dokonca stiahla, vyrezalo sa do tej kvory hlásnička, hneď sa z toho samého priemeru, z toho dreva, čo sa stiahla, sa tam vrazilo drievko, no a pastýr už aj mohol pískať. Zajmajte pastýri, poženieme spolu. Budeme napáľať pod zelenú horu. Pod zelenú horu kone vodu pijú. Merkuj sa, Janíčko, až to nezabijú. Čo by ma zabili, takí 2 chrobáci, keď ma nezabili, na vojne vojaci. Na vojne vojaci, maľované deci. Nejedna gulička ponadne preleci. Tí, ktorí to robili z liesky, tak tú liesku
tiež musela byť len hladká. Tu liesku rozrezal na poli a do tých polovičiek zase vyrobil žliapky. Toto tí polovičky spojil. Keď ich spojil, aby aj vzduch neuchodil, otočil to čerešňovú kvoru alebo brezovú. No a hlasničku si tiež spravil podľa svojho. Ale títo lieskové, my sme to nazývali, že otáčaná píšťelka, tak tí vytrvali dlhší čas, ale zimu neprežili. Už sa potom na nich nedalo pískať. Oni sa rozsušili a na budúci rok sa museli robiť ďalšie. Môj otec ich robieval každý rok asi 5 alebo 6 a nie len pre seba, ale aj pre iných. Aj mne spravil koľko razy len pre mňa takú, som sa na nej trošku naučil pískať od otca, také staré cahané pesničky, starosvedské. U nás to bolo kedysi bežná vec. Každý mládenec to mal. Alebo aj dospelý chlap, ženatý, ktorý sa s tým zabávali teda všetci a najmä v máji, keď bučky pukali a keď mládenci pískali na týchto píšťelkách otáčaných, to bolo niečo krásneho. A ešte keď odkiaľ si doznieval hlas kukučky. To tak jedno s druhým splývalo. To ve mne zanechalo také spomienky, čo sa nedá na to zabudnúť. A ešte lístky, ako pískali na tí lístky, už keď sa tá bučina rozpukala, to bolo nádherné. A do toho spev. Rozpukaj sa, strom zelený, nastalo nám z milu rozlúčení. Rozpukaj sa, strom zelený, nastalo nám z milu rozlúčení. Tunajší taký hudobný nástroj, to boli drevené trúby. Vyrábali sa takým istým spôsobom, ako aj tá otáčaná píšťelka a boli takisto otáčané títo drevené trúby čerešňovú kvoru, lenže pravda, že boli hrubšie a mali ten násadec, to sa nazývalo, že muštik, sa nasadil nakoniec. Nemalo to takú hlásničku ako píšťelka. Píšťelka bola opačná, tá bola tam, kde sa fúkalo hrubšia a tam, kde hlas vychádzal z tú dzierku, kde sa prstom prebieralo, tam bola cenšia. Trúba naopak. Trúba bola dlhá aj 2, aj 3 metrové trúby mali. A bolo to skoro na každém bačove. A keď na jednom kopci zatrúbili, ozvali sa, napríklad pod Žiarom, keď zatrúbili v tej osadze, tak sa im to roznášalo po tých dolinách z Brusného, zatrúbili, z Modľacína zatrúbili, z Jastrabia a tak sa ozývali jedni druhým. My sme mali na bačove takúto vidlicu, také drevo zatučené, jedno aj druhé a na tom tá trúba bola položená na tých rasoškách. Stále. A tam sa vždycky niekto postavil k tej trúbe a začal trúbiť. A na to sa dali aj niektoré pesničky zatrúbiť. Trúbili celé leto, pokiaľ na tom bačove boli. No a pravda, že obyčajne už keď sa išli redikac z Bačova do Dzedziny, tak zatrúbili si na posledku a trúbu skovali. Už ho nenechali tam na tých rasohách na dvore, ale ho skovali
a už sa tam potom A tá netrúbilo. truba bola trvanlivejšia, tá vydržala dlhšie? No, Tá vydržala dlhšie, aj niekoľko rokov. V Popradne sa chodievalo od jary cez celé leto až do jesene na Bačovi. V tých časoch sa hovorilo také porekadlo, že čo je v lete zelené, to je v zime zedzené. Každú bíľku, každý lísteček opatrili do stodôl, pajty boli, senníky a šeličo, tam sa to uskladnilo na zimu. A tí Bačoví, no to boli roztrúsené chalupy aj jednotlivo, aj po skupinách po celých Papradňanských horách. Papradno je veľké a tých dolín je moc a strašne moc všelijakých pramení, ľudové sa tomu hovorilo aj v rieče, samé studzianky, potoky, všade tam bolo dostatek vody a tam sa tí ľudia pri tých prameňoch usadzovali, postavili si drevenú chalupu, pod jednu strechu bola maštaľ, aj izba pre ľudí, celá rodina nebačovala. Niekedy boli v dzedzine, aj cez leto, a na bačovoch najčastejšie bačúvali dzievky. Ale niekedy aj celé rodziny tam bývali. To záležalo na tom, koľko mali v dzedzine rolí. Jak mali málo, tak bačovala celá rodina na bačove. Horí zelené vody, studené obraz. Sáke mne lečko červené. Obraz. Sáke mne lečko červené. Neobracím sa, hlavka ma bolí, lebo smeje šohajko kvole, lebo smeje šohajko kvole. Kvoli si kvoli, otcu maceri, ale mňa na ten srdenko bole, ale mňa na ten srdenko bole. Tu už každý večer sa skupina mládencov vybrala za dievkami. Už poznali tie osady, tí dievky, kde rábačuje. No aj z harmoniku sa zebrali a už se spevom tú harmoniku vyhrávali a už prišli teda na tie ohľady, už vykrikali pred dverima. Otvor, kačo! No hadana, len otvoríš. No už kera otvorila, kera mohla, kera nemohla, neotvorila. No spávali na povale sene len tak, čo si prestreté, to vie, čo nie. Tak tam už tí chlapi sa naškubali tých žien, žartvo všelijakých vystrájali a navyhrávali. No a niekedy aj otec zakričal, keď nemohol spať, choďte už domov. No a to bolo každý večer. To si už neodpustili, zvlášť keď bolo pekne, aby... No a ešte vedeli povedať, keď už zde si spala tá dievka, jeden si ľahnul k nej z tohoto boku
a druhý z druhého. A už sa tak rozprávali, a tí ostatní sedzeli zase po tých srúbkoch na tom povale. No a už keď, choď sa už domov. Ona už aj sa otca bála, lebo čo už zaháňala tých chlapov. Ale toho jedného si furt pricahovala, z ktorej strany sa aj teda ľúbil. Už toho jedného, že si vždycky pricahovala. A ostatných zaháňala už preč. No tak povyhrávali, pospievali a odešli, šli zas ďalej. A koľko razy do nad rána chodzili, pravda, Štefo? 4 chodničky podia vodnečke k mej milej, tra o polnoci, Tedy verili strašne na všelijaké strašidlá. Svetlonosvo, víly boli, oščinohy, bľaboty, nočnie práva. A tedy to verili aj dospelí ľudia, nie len deti. Čo to bola tá oščinoha? Oščinoha to bol taký druh svetlonosa. Ono to lietalo také svetielko po močiaroch. To obyčajne v jeseň, keď je advent, keď sú také pľuty, blatá. Keď na ne kto si zapískal, prilecel a oscal ho a tomu že vraj jak živne usklo. No a svetlonosi to, že boli takí ľudia, čo boli po smrti potrestaní, lakomci, ktorí presádzali medzáky, chcel si zvačiť roľu, v noci išiel a ten medzák podal ve svoj prospech a po smrti za to bol potrestaný, že bol svetlonosom a nosil ten medzák nosiť na pleci. Že to je najväčší hriech pre zem, keď zem zabere niekomu. Frajerečka moja, doma li si doma, to nebevaš, či si sa vydala, či v hanbe ostala, jak sa mávaš, ja som sa vydala, starého dostala, bielý sokol, pre tvé perie hladké, hrkutanie sladké, nemám pokoj. Nočné právo vydali naši zetkovia a babky ako 4 chlapov, ktorí nesli ťažký železný stôl a chodili po roliach a naprávali krivdy. To boli všetko právníci, notári, sudcovia a takí všelijakí, alebo richtár z dedziny. A naprávali po smrti krivdy, ktoré narobili zažívať. Čiže to, keď niekomu zebrali kus role a dali to inému, po smrti to ako naprávali. A tí kamene, tí medzáky presádzali na pôvodné mestá, že tým boli po smrti potrestaní. Stúpaj, koník, stúpaj, 4 podkovami.
že mi dá. No, ja som počul, že tá bľabota bývala pod západliskami v jednej smláke a vždycky na večer, keď na kostole odzvonili na pokoj, tak sa vybrala dolu do dziny a strkala hlavu do okien a bľabotala, že bľa, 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 a hovorila aj ľudským hlasom, že prišla do Kryžanovie gruntu, to je pri Kryžovskom potoku, a tam sa strčila do jedného malého okna, tedy bývali len malé okienka, a že zakričala, už spíce? A že ten gazda, čo tam býval, si myslel, že to niekto od susedov sa pýta. Takže povedal, veru, už spíme, a to všetci až do Červeného potoka. A že bľabota sa zarehotala a povedala, no len spíce, všetci až do Červeného potoka. A kedysi, že sa Kryžovský potok nazýval Červený potok. A že do rána všetci ľudia až po Červený potok vymreli. Čo sa stalo v Papradňanskej hore? Kedysi bývali aj vily, na kopcoch tancúvali za jasných mesačných nocí. V Letkovej tam, že tí vily spievávali, naša mama spomínala, keď bola ešte dievčacom, že ich aj počúvali a bola jakási choroba, alebo čo, a že tí vily, že spievali jakúsi takú pesničku v tej Letkovej, že keby ľudia vedeli, od čoho by nemreli, vandelníčka, bederníčka, od toho by nemreli. To boli také nejaké liečivé rastliny a oni tí vili, že naučili ľudí aj mnohým pesničkám. Ale jedna, že vždycky mýlila v tom speve. Takže podľa toho aj vždycky ľudia poznali, že to spievajú vili. A ste hovorili, že niektoré pesničky ľudí naučili vili. Áno. Aj tento taký charakteristický spev papradňanský naučili ľudí vili? No ja neviem, hádam, však to staré babky kedy si spomínali, že niektoré tí pesničky sa naučili od víl. A naozaj, zdá sa, že víly mnohému papradňancov naučili. Alebo, že by to neboli tie ľahkonohé lesné stvorenia, ale tvrdý život tu pod horami a v horách, ktorý skúsenosti mnohých generácií pretavil do múdrosti ľudí, ktorých som tu stretol. Akoby zo vzdialených vrchov ku mne prichádzali starobilé piesne, zvláštny spôsob trojhlasného spevu s charakteristickými, ako keby nadladenými terciami a kvintami, s nepravidelným frázovaním jednotlivých hlasov, tzv. Prekladaním, zaujímavé pastierské hudobné nástroje, čarovné rozprávanie o zvykoch a spôsobe života tunajších ľudí. A tak ako pramene z okolitých kopcov stekajú do Papradňanky, tak aj ja som posledným autobusom, sledujúc túto malú riečku Ticho Papradno, i z jeho dolinou opúšťal. Na zelené luce
Počúvali ste reláciu z obce Papradno na Považí z cyklu Klenotnica ľudovej hudby. Účinkovali občania obce Papradno, ženská spevácka skupina z tejto obce, ktorej predspevovali Helena Žilinčíková, Jarmila Šamajová a Helena Turčíková, mužská spevácka skupina s predspevákmi Pavlom Máčikom, Ľudovítom Hanajkom a Mariánom Pilácikom, heligonkár Jozef Lapúnik, hráč na pastierskej trúbe Jaroslav Vrábel a spevák Gregor Balušík. Na nahrávkach sa v roku 1994 podieľali zvukári Juraj Minárik a Roman Laščiak a tiež hudobný režisér Emil Nižňanský. Redakčne a autorsky pripravil Samo Smetana.